Ako Rakim zmenil rap? V roku 1985 k nemu prišiel kamarát Alvin Toney s Ericom B. Ten už poznal Marleyho Marla aj Mr. Magica. Začala sa spolupráca, pri ktorej sa Marley snažil Rakima tlačiť do energickejšieho štýlu. Ale Rakim, ten chcel byť len sám sebou. Jeho pokojný prejav, viac slabičné rímy, nepravidelná kadencia slov a skvelé metafory. Ich prvý tape Eric B for President vznikal v napätí. Marley sa označil za producenta, no Eric B tvrdil, že produkciu robil on a Marley len zvuk. Rakim mal svoj vlastný proces. Pustil si beat, freestyloval, zapisoval rímy a až potom nahrával. Preto sú jeho slohy na Paid in Full také krátke. Celý album dali za jediný týždeň a Rakim písal non-stop 48 hodín, aby ho dokončil. Album nakoniec vystrelil do rebríčka top 10 R&B a hip-hop skladieb. A Rakim, ten písal úplne inak než všetci ostatní. Inšpiroval sa jazzovým saxofonistom Johnom Coltraneom, mužom, ktorý nikdy neopakoval melódiu. Pre viac takýchto videí ma nezabudni sledovať.